Odkiaľ niečo Markize, normálne Markize security, nie, security na letnej pauze. Security na letnej pauze? Ďakujem, že ste ma vyjebali. Ale ako si sa tam dostal, to povedz. To povedz. Čo to istilo? Oplo to istil. No oplo to, aj komplo to istil. Komplot a plot. Komplot a plot a pivo v ruke. Komplot moja reč to istila. Nič iné ťa nezaujímalo dneska, že? Čo? Ale to je jasné. To je jasné, ty kokot, nie? Tam môže ani pivo? Toto, normálne na ex. A čo budeš piť teraz, Castro? Kde to nám nikto? Poďme do oného, donútra. Nech ho otvorí do bránička. Môžeš sa ísť okúpať, Castro. Choď sa okúpať. Poď. Nie. Jebem na neho. Lebo mám stále vnútri. Máš včelu na hlave. Počkaj, keď mu zajebem. Zajebem plyn? Ty kokot. To bola klobasa. Ukradol som si. Ticho, našiel som si. Castro, ty dneska Dávaj, zajeb mu to. Ty si dneska najlepší, kamo. Najlepší. Také výhovorky. Castro, do piče. Castro, ty si headliner, ty kokot. Normálne na letnej pauze. Normálne, jeba. No, ideš. Áno? Jeba, kurva, piča, má moja. Tvoja? Jaké kurel Andr Mun. Kurel Andro, piča, maja, kaka, kura. Áno. Ty to čo natáčaš už hodinu? Jebali to. 11,50 sekúnd, 12 minút. To bude na YouTube. To bude na YouTube, toto. Letná pauza na strop. Hej, 2008. Teraz vyfakuj tých všetkých nás tam. Poďte do piči. Čo tá? Normálne ukáž im to. Castro, do piči, kto je z Prievidze? Kto je z Prievidze? Kto je z Prievidze? Kto to je? Castro! Kto je to Polčan? Si! Ale Drink City to istí? Takže SCB. Zajeb! Drink City to istí. Zajeb, Drink City! Castro! Yeah! Drink City! SCB. Drink City! Drink City! Drink City! Drink City! Drink City! SCB. Drink City! Dobre. A poďte. Vyhádzovači sú teplé rite. Povedz. To sú vážne teplé rite. Castro, v Kaňaku. Čo? Na rok feste. Kto? Castro? Castro! Zápni si riť medzi nohami, ty kokot. Tak nemáš čo fajčiť, ja nemám čo fajčiť. Nemáš čo páčiť? Vyfajči si ho normálne, ty kokot, ak on je Lenin. Skúšaj, Ani Castro. kvôli deň ničo? Castro. Ani Petrova deň ničo? Castro. Castro, do piče! Počúvaj ho. Castro. Ale však ty máš čo fajčiť. A čo mám Ty fajčiť? si vždy istený jednou vecou. Medzi nohami máš páčiť, čo? Ale to nedotiahnem. Však ale 4 rebra von a ideš na to. Áno. Ale toľko ja som není Marilyn Manson. Zadelil. Dobre, braši. Dávaj páči medzi toto. Nie som Marilyn Manson. Tak si zapni zip medzi nohama, keď si nie ňom. Lebo Si vybal rebra? vždy mi tam pohľad padne, že to je škaredý To pohľad. sú gombiky, to nie. Komu je nagrcanie? To sú iba gombiky. Komu je nagrcanie? Nie. To sú iba gombiky. Áno, to není orange. Ti nejaká užovka tam stadial. Nejaká Ale užovka. užovka mi tam neuteká. Zajtra chceš na YouTube. Tell me where. Letná pauza. Castro 2008. Letná pauza bola, aj bude. No, ale teraz už sa skončilo. Jebem sa na teba už, on je 14, 20. Zajeb to do 15 minút. To ne, áno. Tak. A freestyluj to v tom. Freestyle. Na záver musí specka nejaká. Ne, freestyla. Do piči. A to je ono, Castro, nehambi sa za to do piči, vyjadri svoje pocity. Daj to zo seba von. Daj to zo seba všetko von úplne. Teraz to daj. Freestyla. Maka, po. Ne, freestyla. Dajte si s ním do boku. Ešte. To by som prehral. 4, 3,
8, 2. 10, 12. Si to odjebal. Odjebal. Povedz malú násobilku dvojky. Skús sa dostať dnu. 2x2. Počkaj, potichu. Zakývať. Castro, potichu. Potichu. Potichu, ale. Potichu, Castro, do piči. Potichu. Myslím, že môžeš. Bež, Castro, poď. Potichu, ale do piči, potichu. Nechod naspäť, ty kokot. Už si tam. Jeba, pizza. Pizza, naše. Daj si, ty kokot. Castro, čo? Jeba, pizza. Ňau. Čau. Zakrič, čo sa hambíš, Castro, do piči? Hambíš sa za to? Hambíš sa za to? Meský kokoti, dávaj. Daj im, Castro, daj im. Vidíš, ak sa ťa boja? Vidíš, ak sa ťa boja? Zajeb im to. Jeho by som nechytala. Ahoj. Jeba. Doktor Mante. Najlepší kamaráti. Čus, bus, autobus. Čo tu strašíš kurva doteraz? Jeba, šupa. Castro. Jeba šupa. Si náhodou, ne? Víno. Ani kokočak si ma tam posílal, ty do piči. Veď mám vyjebať, sú dvoja, to bude ďalší 15 minút. Som už nestretol. Potom nie. A keď už tak hrnícky kameruješ, nemáš po cigaretu do piči? Počúvaj! O, amigo. Nemáte cigu? Johnny, Dajte cigaretu už. nemáme cigu. Nie, piču, toto je Markíza, kamaráde. Kurva, ti dám takú markízu do piče. Dávaj! Everybody smoking. Everybody bakat. To je ona. Otvorte veď, a sekurita ti odišli. To je Marcel. Ale piču. Ale kokos veď mal. Marcel Vastre. To je Marcel. Pásate. Nehovorím vlastne, to je Marcel. No ten, čo tu má... No a to nie je Marcel. Je to Marcel. No ale nie, on je čo má lager. Nie, ale oči sa volá Marcel. Tak ja neviem. Aha, pozri! Castrol do piče, čo je to? Zase ide, on je meský. Si gej. Jasne ty vole. No tak dojdi, však prihľadný. Choď do piču ty budera. Zig hajl ti koko na teba. Tvoj. Vlášťan tvoj. Držiavaš ho. Nie, ty kokos, čo? Veď Castro je náš kamarát. Normálne, ty kokos. Kto ťa vyjebal z letnej pauzy do piči? Čo? Kto to je? Castro, neboj sa. To neboj sa, Castro. Však to je tvoj kamarát. To je tvoj kamarát, Castro. To je svoj kamarát, to je najväčšie auto kamarátov. Krása. Castro, do piče. Daj mu, ty kokot. Čo? Zakrič na ňu, ty kokot. Normálne, on ťa počuje. Hajzelka do piču. Vyjebanec. Oni ma vyjebali. Ten z toho hamra? No. Ten ťa vyjebal? To je riadna marha. Že? Ja by som ho oplul, ty kokot, keby šiel okolo. Odkáž mu niečo do kamery, ako No, to zaslúži. poď, ja mu to ukážem. No, Je to skurvená vietnamská kurva. hej? No. Počúvaj, on kosil rakosníkov, ty kokot. Že? Že? Kama, cez krv by Aj ja to rako si mi jebal do hlavy. Fuj na teba. Fuj na... Fuj. Chodol piče s tým oným humerom, že? Humber vyjebaný hamer skurvený. Áno. Vyjebanci skúrne. Daj mu do piče. Nehábi sa. Kurva, ukáž to tam na kameru do piče. Ja Môj som... kokot mi fajčí. Áno, normálne, ty kokot, čak... Tak, jak to... Vyfajčí mi kokot, normálne. Vyfajčí mi kár. Zadovať. Už má...